Duchom tvojej radosti ma udržuj. Táto kniha chce hovoriť o radostnej starobe. Ale nutne sme sa museli vždy opäť dotknúť veci a okolností, ktoré prekážajú radosti a môže ich prekonať len vyššia sila. Pretože tu dole sme v krajine nepriateľa, sme ešte len v škole. Máme rozličné boje zvonku a obavy zvnútra. 2. Korinských 7.5. Žijeme vierou a nevidením a musíme s plnou, neskalenou radosťou čakať, až budeme doma u Pána. Ale predsa treba ešte raz svedčiť so srdcom naplneným vďakou o veľkej radosti, ktorá aj v starobe a v smútku hýbe kresťanovým srdcom a pozemský žial pozlacuje nebeským svetlom. Srdcu je dobre o tom hovoriť, pretože táto radosť nie je ničím, čo by človeka pozdvihovalo, ale ho skôr skláňa v poznaní jeho úplnej závislosti od Pána, ktorý jediný môže dať takú radosť. A práve tí, ktorí sú chudobní a biední a nemajú vôbec nič, nachádzajú v ňom všetko vo všetkom. Svätý duch je duch radosti. To povedal už Dávid, keď v hlbokom pokáni zvolal: Poteš ma opäť svojou pomocou a duchom tvojej radosti ma udržuj. Žalm 51, 13 a 14. Aká dobrá, oblažujúca prosba je to. Opakovane som zdôrazňovala, že hlboká vnútorná radosť, o ktorej hovoríme, má pôvod v Bohu a udeluje sa nám len v spojení s ním. Avšak prostredníkom tohto vzácneho daru je Svätý Duch. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca sa stáva našim blaženým majetkom skrze spoločenstvo Svätého Ducha. Ako veľké prasvetlo nadobudlo svoju formu v slnku a cez jeho lúče je osvecovaná a oživovaná celá zem, tak sa Božia sláva Otca zjavila v jeho synovi Ježišovi Kristovi a vylieva sa skrze ducha do každého srdca, ktoré sa mu otvorí dôverujúcou odovzdanosťou. Skrze skúsenosť sa najjednoduchšie Božie dieťa učí pochopiť veľké tajomstvo Svätej Trojedinosti. Keď sa náš veľký Pán a majster v poslednej noci utrpenia lúčil so svojimi učeníkmi, zasľúbil im obdivuhodnú náhradu za svoju osobnú prítomnosť. Také veľké, také cenné bolo toto zasľúbenie, že Ježiš mohol povedať: Pre vás je dobré, že odchádzam, pretože kým neodídem, utešiteľ nepríde k vám. Keď však odídem, pošlem ho. Zaiste bolo nádherné putovať po boku Spasiteľa pláňami zasľúbenej krajiny, vidieť moc jeho lásky a načúvať jeho slovám. Ale nepozorovateľne bližšie im Ježiš mohol byť a aj bol, keď v nich žil mocou svojho ducha a oni sa stali úplne jedno s ním. A to je klenot, ktorý ponúka každému zo svojich veriacich učeníkov. To je radosť, o ktorej on sám hovorí. Vaše srdce sa bude radovať a vašu radosť nikto nevezme. Hovorím vám, moja radosť zostane vo vás a vaša radosť bude úplná. O, nech všetci čitatelia týchto riadkov skúsia túto milosť života. Blažené je prežiť to v čase mladosti. Tak raz vyznal istý priateľ žiarivej tváre: 65 rokov som bol nádobou hnevu a potom som sa stal nádobou milosrdenstva. Teraz by som chcel všetkým ľuďom povedať, že môžu byť šťastní ako ja. V rozlúčkových rečiach Ježišových, ktoré evangelista Ján tak verne zachoval k požehnaniu mnohých tisícov,
sa nachádza množstvo svetla a pravdy, hlavne o podstate a pôsobení Svätého Ducha, takže je veľmi dôležité sa do nich zahlbiť. Z úst samotného Ježiša sa učíme, že svet ako taký nemôže prijať útechu Svätého Ducha. Ján 14:17. Platí to predovšetkým o jeho skrytom pôsobení v získavaní. Toto sa zjavuje vo vnútornom karhaní a usvedčovaní z hriechu, a síce nielen z určitých priestupkov, ale aj z nevery a ľahostajnosti srdca. Ján 16:8-11. Túto pravdu treba s veľkou láskou zdôrazňovať, pretože je zbytočné hovoriť o úteche a radosti Svätého Ducha, keď nie je na to pripravená pôda poznaním, vyznaním a odpustením hriechov. Kde však je vzdialená táto prekážka a duša pozerá s vierou na Baránka Božieho, ktorý niesol našu vinu a zaodel nás svojou spravodlivosťou, tu prúdi čistý vánok Božej lásky do srdca a naplňa ho radosťou Svätého Ducha. On ostane pri nás na veky, zasľúbil Pán svojim. Ján 14:16. A svoje slovo splnil. Svätý Duch je tu. Ucho viery vždy počuje jeho hlas. Je utešujúci, napomínajúci, vedúci, pozbudzujúci, vždy podľa toho, čo potrebujeme. Je ako onen tichý vánok, ktorý raz počul Eliáš. Je niečím pravým, pravdivým, triezvým. Nedá sa o tom veľa povedať, pretože tajomstvo Pánovo je v tých, ktorí sa ho boja. Ale dá sa to radostne a vďačne skúsiť a dosvedčiť. Hlas Svätého Ducha je vždy v súhlase s Božím slovom. Svätý Duch je nám daný ako pomocník. Aké jednoduché a pritom cenné je toto meno. V dňoch mladíckej sily nám snáď nepovedalo zvlášť veľa. Ale teraz, keď nás naše sily opúšťajú, teraz, keď nás často tlačí osamelosť a slabosť, o aké cenné, aké nenahraditeľné je mať pomocníka v najprostejšom a najreálnejšom zmysle slova. Niekoho, kto vždy stojí pri nás. Osamelosti i uprostred hučiaceho davu. Niekoho, kto nám je bližšie, ako môže byť najbližší a najmilší človek. Niekoho, kto sedí pri našej posteli, keď nás choroba robí slabými a bezvládnymi. Niekoho, kto nás chápe, keď nás prepadne strach a zármutok. Niekoho, kto nás podopiera a pomáha aj v poslednom boji a zápase. Máš takého, moja duša, keď v pravde veríš v Ježiša Krista. Istý lekár, ktorý žil v nehostinnom prostredí, obývanom surovými ľuďmi a častejšie bol volaný k ďaleko bývajúcim chorým, rozpráva, ako s určitými obavami v srdci odchádzal na svoje nočné cesty. Ale jednej noci mu do mysle vstúpila predtým nikdy nepoznaná dôvera. Tu, vedľa teba, v prostom doktorskom aute, sedí tvoj Pán, neviditeľný, ale takmer hmatateľne prítomný. Máš sa báť, keď ho máš? A odvtedy sa stali cesty, predtým nepríjemné, hodinami jeho najkrajšieho požehnania. K istému evanjelistovi pristúpila po jednej kázni, v ktorej hovoril o stálej prítomnosti Svätého Ducha, žena v stredných rokoch,
zahalená do hlbokého smutku. Dnes je výročie smrti môjho milovaného muža, povedala. A prišla som do zhromaždenia s úmyslom s vami hovoriť a hľadať pomoc pre moje neutešiteľné srdce. Tu som prijala slovo, ktoré potrebujem. Osamelosť, neutešiteľná túžba žiť pred očami môjho muža boli pre mňa takmer neznesiteľné. Ale teraz sa nebudem nikdy viac cítiť celkom sama. Chcem žiť a plniť moje denné úlohy Božej prítomnosti, ako by som videla neviditeľného a robila všetko pre neho. Nebolo to prechodné oslobodenie. Po 1,5 roku stretol pánov sluha túto ženu znovu a takmer ju nepoznal. Tak pokojne a jasno vyzerala jej pred tým zármutkom naplnená tvár. Všetko sa skutočne stalo, čo ste nám vtedy zvestovali, povedala. Aj keď zostala bolesť straty, predsa útecha je nesmierne bohatá. Necítim sa viac sama. Jeden misionár, cestujúci po ďalekom južnom mori, rozpráva, ako si raz, keď za tmavej burkovej noci chodil sem a tam po palube lode, zrazu uvedomil blízkosť utešiteľa tak mocne, ako by kráčal po jeho boku. Táto skúsenosť ho posilnila pre jeho úlohu a urobila ho o to radostnejším svedkom evanjelia. A čo mám viac povedať o všetkých trpiacich, biedných a zarmútených, ktorí slovom i bez neho dosvedčili, čo to je pomoc Svätého Ducha? Myslím na istú ženu, ktorá pri všetkom žiali, ktorý jej priniesol život, predsa zostala šťastná a naplnená pokojom. Ako je to len možné? Pýtali sa jej. A odpoveď znela. Držím sa vždy tesne pri ňom. Nepotrebovala menovať, kto bol životom jej života. Bol to ten, ktorý zasľúbil a skrze svojho ducha naplnil. Hľa, ja som pri vás po všetky dni až do skonania sveta. Sú ľudia, v ktorých blízkosti človek cíti čosi z nebeského vánku a Božieho pokoja. Sú to tí, na ktorých sa plní slovo. Ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo a môj otec ho bude milovať a prídeme k nemu a budeme prebývať u neho. Ján 14:23. O, keby chceli všetci moji čitatelia a starnúci spolupútnici byť účastní stále viac tejto vnútornej radosti. Je pre všetkých. Nezáleží v pocite. To treba vždy opäť zdôrazniť. Alebo viery plnom oddaní sa pánovi. Leží v ňom. Obklúčila ťa noc a temnoty. Cesta sa stratila bez stopy. Však vec, niekto kráča popri tebe a rukami vernými ťa vedie. Tak neboj sa, len ver. Smieš mu dôverovať, odvahu maj, na jeho starostlivosť sa spoliehaj. Pozná tvoje srdce všetko odokry. Keď v koncoch si,
vezme ťa na ruky. Tak neboj sa, len ver. Je pri tebe aj v ohni utrpenia. Ako tavič stráži čas i teplomer. Nad tebou bdie jeho milosť verná. Nespáli zlato v tebe, je mu pridrahé. Tak neboj sa, len ver.